Štyria páni s udicou v ruke postávali nad výmoľami a lovili. Vedeli presne, prečo prišli práve sem. Naše vozovky sú v dezolátnom stave a treba s nimi niečo robiť. K tomuto mladému umelcovi pripomínajú obrovské jamy už skôr rybník ako cestu, a tak vzal do ruky udicu a so svojimi kamarátmi začal loviť. Chcel by som chytiť zlatú rybku, o ktorej je známe, že splní tri želania. Ak ju umelci rybári vylovia, budú mať len jedno želanie. Aby sa vlastne vozovky dali do poriadku. Možno, že niečo z toho bude. Rybku zlatú nevšak. Okolo idúci vodiči neverili vlastným očiam, keď videli rybárov loviť z jám. Ešte som to nevidela, je to veľmi zaujímavé. Kokina. Už není to cesta, ale rybníky budú. To, či nakoniec bude mať táto forma protestu úspech, rybári uvidia neskôr. V každom prípade nie sú jediní, ktorí protestujú. Nápis Tankodrom sa objavil nedaleko Tomášoviec, kde cestári plátali cestu na miesto asfaltu blatom. A mierny protest sme nedávno vyslovili aj my, keď sme riaditeľovi lučeneckých cestárov položili na stôl roztrhnutú pneumatiku aj so šampanským. Možno sa raz kompetentní rozhýbu. Pokiaľ ľudia snímajú, zlaté rybky čakajú.